No piči, traktor zapadnutý, na boku, opretý, no piči, Jožko. Čo sa dá robiť? No nezrobíme nič, príde druhý traktor, vydolujeme. Aj tak. Nevadí, pohode. Ježišboh. Vstúpli sme dolu na Nidokele grapy do píče. Ty kokos, toto je foto. Ježišboh, 300 kolesa píči. Toto je... Vážek, to je popas sňahu. No, píče, my sme blázni. Už. Dobre, to dobre. Nič sa neboj, vyjdeme. Neboj sa nič, vyjdeme, Jožko. Predek vykrútený trošku v lufte, ale ono to pôjde. Ono to pôjde. Zastaviť. Ježišboh.